Tak ahojte, dneska si ukážem, ako sa tvorí plagát v Canve. Dáme dizajnový reflektor, dáme plagáty. Tuto dáme vytvoriť plagát, bavíme sa tam aj v slovenčine, nám to pomôže. Plagát ideme dneska robiť na pozvánku do jednotlivých dverí. Dobre písate výber štýlu po anglicky. Čiže máme väčšiu možnosť výberu. Ja si volím tento. Kliknem sa, tuto si môžem priblížiť ten plagát. Napíšem obchodná akadémia Dudova 4 Bratislava. Môžem si to textové pole zväčšiť. Potom mi to môže pomôcť. Pridám tam veľkosť textu a dám to na stred tej stránky. Takisto môžem text umiestniť ako potrebujem. Tuto dám, že deň, dám enter otvorených dverí. Tu mám taký problém, že to není ani y v tom fonde, tak dobre ten fond zmení, aby to nebolo také okaté. Dáme na tento. Text zase môžeme tuto pridať. A text môžeme trošičku posunúť. No. Tak. Dobre. Tuto dáme, že dáme text, že spoznajte našu školu. Tento text vymažem, dám si tam, aby mi tam písalo body, takže spoznaj naše priestory, spoznaj našich učiteľov a dáme si ešte spoznaj naše vybavenie. Viete, asi ide do dvoriadko, není problém, textové pole zväčší, takisto môžem pridať aj tomuto textu, takže to úplne není problém. No, tuto si dám nejaký bežný text, že začíname o 10:00 bodka, a tuto dáme, že z hlavnej k nám prídete spojom číslo, to je vymyslené, dám 84. Text sa mi zdá byť malý, zase není problém, označím, zväčším si ako potrebujem, bolo prirodzené pre ten plagát. A tento text zase si ukážeme, vymažeme, dáme tam, tuto máme text, môžeme tam predať nejaké iné polia, takže ja ešte tam musím povedať, že kedy to má byť, tak tu si môžeme vybrať nejaké špeciálne fondy, tak ja skúsim tento, dáme tam, to bude konať, čo ja viem, 25. februára 2024. Text je strašne veľký, zase na čo by som to klikal, dám 110, vyskúšam, vyzerá to byť lepšie. A text musím teda napasovať ešte sem. Toto to není dobré, tak toto môžem dať možno aj do 2 riadkov, teda zaenterujem to. A vidíte, že sa tam trošičku mi to tu splýva, tak tuto sa môžem s tým pohrať. No, aby to bolo také efektívnejšie. Tak ešte aj nedali sme celý text. Takto. Umiestnime. Takže to je všetko. Keď si vytvoríte vlastné konto na Canve, malo by sa to dať, myslím, že v pohode stiahnuť, ale tí, čo to nemajú, tak potom chcem od nich, tuto ešte by sme mohli dať, a áno, je print screen, aby ste mi to vedeli poslať. Print screen urobíme tak, že nájdeme si to tlačidlo print screen, nachádza sa niekde, ako sú šípky orientačné na klávesnici hore, môže mať skrátku PRTSCR,
na to ťuknem, a ešte si potom kliknúť do skicára, dá Ctrl+V. Takže v skicári dáme Ctrl+V, na to nakopíruje, dáme orezať, vyberieme si ten plagát, dám orezať, má súbor, uložiť ako, dobre je tu plagát v formáte JPG, napíšem si plagát, dám si pracovná plocha, uložím, hotovo. A tento súbor potom pripnem do úlohy, alebo priniesem na kľúč alebo v mobile. Všetko, majte sa.